masla do tej ryže. To tak zjemní tú ryžu. Co na to říkáš? Super. A už tam do toho dáš aj zmixovať ten chren? No, tak teď jsme tam dali ten křen. Áno. Trochu mixneme ten křen. Mám ti tam trošku... A jdeme tam citronové šťávy. Ano, mačknout. Tak. Úplne to rozmixuješ. Krásně hladká, podívej na to. Krásne, dobre. No. Osolit. Sol ešte, že? Osolit. Ještě citronová šťáva. A teď už můžeme potom... Výborně. Teď už můžeme potom tu rybu. Risotto bude? Ryža bude o také 2-3 minútky. Super. Tak a teďka ještě, jak jsme my hrozně rychli, já sedím tady tu našu polívku, nebo ten vývar, jo? Ano. Takže jsme použili krásně všechno, podívej, takhle. Ano. To mám sezený. Toto už můžeš teda potom jako slipkám dát třeba, že jo? Ano, já ich mám doma. Tady podusím trochu na oleju, podusím tu zeleninu. Ano. Tak, podusíme zeleninku, pak se to hodí jenom k sobě a máš krásnou rybí polívku, takovou lehkou. Aha, jo? S tým vývarom sa to pomieša a je hotovka. Jo? A z těch kostí, například má ta štika, nebo ten sandál, ten zubáč, má ještě líčka, ty se vyloupnou a dají se do té polívky, aby to bylo teda rybí polévka. Aha, úžasné. Dobre, tak toto no a teďka prosím tě, kdybys mě tam rozpálila pánvičku na toho zubáča, takže bychom to hned mohli udělat. Vlastně jsme hotovi, ne? Horký to musí být, jo? Dobre. Aby to začalo vevnitřku vařit. Mezitím se nám tady tohle podusí, hodíme to do toho vývaru a máme vlastně hotový krásný menu. Polévka a zubáč s křenovou omáčkou a tikvicové risotto. Super, super. Nie sme super? No, my sme bohovskí. Dobre, takže toto ešte počkáme. Tak čakáme, až to bude horký. Áno. Teďka máš už rozohriatý ten olej, áno? Tak? Položíme. Áno. Položíme do té pánvy. Áno. A teď pozoruj, co to udělá. Teď by se to mělo začít... Už to sa nadúva. Jo? Áno. Až to bude úplně nadutý, tak se to nechá trošičku jako 2-3 minutky v té vlastní páře vlastně a v té vlastní šťávě se to nechá. Podívej se na to. Dorobiť krása. A ja môžem už túto zeleninku pridať? Ta polívka bude trošičku taková ostřejší, takže tam dám trošku takové čili, jo? Víš, no? Pár kapeček takové. Čili? Toto je čili? To je takové... Čili omáčka? No to je taková čili... kečupová ostrá, hej? No, ale to je ostrá jak řemeňka. Tak to je takže dobré, to bude ono. Tak to tam můžeš dát dovnitř. Dobre. Já tam ještě seknu trošičku toho kopru do té polívky. Dobre, tak toto vypnem. Tak. Toto dám teda do toho vývaru. Ježiš, to bude nádherná polívka. Prerezal. Teď přijde to... To hlavné. To hlavné, jo? Ano. Pojď jak to. A teď to... Aby to všetko tam zostalo, no. Teď to přeložíme na teplý talíř, samozřejmě. Přílohu dáme tady to nádherný risotto. Podívej, jeden takový kopeček udělám, tady takhle. Ano. Takhle. Teďka si to vezmu si tady tohle. Škoda, to krásně vyzerá, ano. Takhle. Ano. No a zbytek ještě tady té zeleninky. To tam všetko nalej. To dáme takhle nahoru. Tady, takhle, moment. Nic tam nesmí zůstat. To sú dobroty. Tak. Všetko dobrota. Tak, ježišmarja, to je nádhera. A teďka dáme trošinku té křenovky. Áno. Takhle. Jej, to bude výborné. Tady je to hotový, polévka je hotová a máme nádherný menu ze zubáča. Úžasné. Na prípravu zubáča s tekvicovým rizotom a chrenovou omáčkou potrebujeme jedného zubáča, jednu mrkvu, jeden petržlen, polovicu celeru, jednu cibuľu, jeden pór, fenikel, 100 gramov masla, citrón, kôpor, 2 polievkové lyžice oleja, rybací vývar, čierne korenie a soľ.
Na omáčku 1 čerstvý chren, 200 ml sladkej smotany, 100 ml rybacieho vývaru, 2 alebo 3 krajce toastového chleba, 50 g masla, soľ a citrón. Na risotto 200 g ryže, tekvicu, 1 cibuľu, 200 ml vína, 200 ml vývaru, 2 polievkové lyžice oleja a 50 g masla. A tu je súťažná otázka pre tento týždeň. Čím podlieval Pavel tekvicové risotto? Po A. Vývarom, po B. Vínom, alebo po C. Vínom aj vývarom. SMS v tvare bar, medzera, odpoveď A, B alebo C, medzera, kontaktné údaje posielajte do budúcej nedele na číslo 7507. 3 správne odpovede odmeníme novými knihami Tajomstvo mojej kuchyne 2 od Slovenskej televízie a balíčkom užitočných pomocníkov na pečenie od spoločnosti Dr. Oetker. Navyše všetky správne odpovede postupujú do žrebovania o voľný nákup v domoch nábytku Dekodom v hodnote 999 eur. Mená výhercov nájdete nasledujúci pondelok na webe Slovenskej televízie. Už o malú chvíľu si pomaškrtíme na tvarohovej torte a chutnej bábovke. Nie, neodchádzajte od týchto dobrôt, určite nepriberiete. Ema Tekeliová a jej dcéra Ema to majú vyskúšané na vlastnej koži a dnes to otestujú aj naši porodcovia. Nebýva ničím výnimočným, ak sa v kuchyni popri mame zvrta aj dospievajúca či dospelá dcéra. Ak spoločne vymýšľajú dobré recepty, to už treba zbystriť pozornosť. A ak sú to ešte aj dobroty, od ktorých sa nepriberá, no to už je jedinečný dôvod na pozvanie do našej televíznej kuchyne. Privítajme teda spoločne Emu Tekeliovú s dcérou Emou. Pekne vítam, dámy. Ahoj, Emka. No tak tuto ich máme. Obidve, ako keby ich jedna mater mala, ako sestry. A veľmi sa na vás teším, pretože viem, že ste vydali nejakú knižočku, ktoré vlastne nejaký recept, alebo 2 recepty nám tu dneska upečiete. Je tak? Je to pravda. Super, ale počula som, Ema, že vlastne ty sa učíš od svojej céry piecť. Je to Áno, pravda? ja som sa dozvedela, že v tejto tvojej relácii prebieha súboj. Áno. Teda, že my by sme mali bojovať proti sebe. No a ja som skutočne v tejto chvíli taký dlhodobý žiak svojej céry, lebo nie je to tak, ako to býva, že mama začne piecť a dcéra sa pri nej učí. U nás to bolo presne naopak. Ja som bola tá krkavčia mať, ktorá nemala celý život čas na to, aby niečo upiekla. A zdalo sa mi to veľmi pracná, piplavá robota. No a moja dcera to videla u svojej babky a u svojej tety. Chytila sa myštičiek, váh a podobne a Takže začala ti ukázala, vymýšľať. ako si to mala robiť. Ale chvála Bohu, že sa od teba naučila takéto pozitívne veci. Takže, dievčatá, ja sa na vás veľmi teším. Nech sa páči, toto je Ema tvoj kuchársky pult a Ema, toto je tvoj kuchársky pult. A my si ešte predstavíme našu milú porotu. Pavel Pospíšil z reštaurácie Liviano. Ahoj. No a Justin Topolský dnes nám doniesol zase čokoládu. Ďakujeme ti. A my sa púšťame do veľmi zaujímavého duelu. Ema, čo to bude a čo všetko k tomu potrebuješ? Ja dnes pečiem bábovku, ktorá je celá z ovsených vločiek. Áno. A vlastne tajomstvo je v tom, že veľkú časť vločiek pomelieme, časť tam ide celá, potom tam ide jogurt, hnedý cukor, také zdravé veci. Áno. A vlastne celé to zmiešam a dám do formy bábovkovej. Jedz a hotovo. Jasné. Takže nech sa páči, môžeš začať. Ja som si vybrala taký recept, ktorý mne tak konvenuje preto, lebo si myslím, že každá moderná žena, ktorá nemá čas a zároveň chce byť štíhla, aj si chce trošku tak pochutnať na niečom dobrom. Takže je to torta bez cesta. Je to číri tvaroh s nejakými ingredienciami. Je tam jedine hnedý cukor. A je to taká ľahučká príprava, že sa to vlastne zmieša, všetko vleje do formy, nechá piec a navrch príde lesné ovocie. Super. Takže čo ideš prvé urobiť? Tuto vidím cukor, máš už pripravený? Čiže tu je hnedý cukor, maslo nakrájam na kocky, nechám vymiešať. Tu bude v prvej miske a v druhej miske zmiešam vajíčka, nízkotučný tvaroh,
prášok do pečiva a 1 jediná lyžička múky. A koľko toho cukru potrebujeme? Cukru je 250 gramov. 250 gramov. Ale ja dávam niekedy menej a niekedy dávam aj trošku citrónovej kôry, aby to bolo také Áno, pikantnejšie. a maslo ide celé? Áno. Maslo. Tak nech sa ti páči, pracuj. Vidím, že tu je lesné ovocie krásne. A vyšľaháš ten cukor s maslom, áno, Áno, samostatný. A potom do toho pridáš ostatné ingrediencie. Áno, postupne. Dobre. Ema nám tu čo už pripravuje. Toto sú tie pomleté vločky. Pomleté a aj celé. Aj celé. A koľko toho musí byť? Je to 1,5 šálky Áno. celých, 1,5 pomletých. Áno. Pokiaľ si niekto nie je istý, bojí sa, aby sa mu náhodou nerozpadávala tá štruktúra tej babovky, Áno. tak je dobre si pomleť väčšiu časť, napríklad také 3/4 a potom iba štvrtku dať celých vločiek. Aha, dobre. No tak poď, čo tam ešte dávaš? Nastrúham si citrónovú Kôru, kôru, áno. aby to aj malo peknú vôňu. Áno. Hrozienka, orechy vlašské, celý jogurt tam ide, vajíčka. To môžeš všetko miešať v robote? Áno, Aj všetko v orechy, robote, všetko sa to smol- samé áno, vlastne tam. áno. Dobre, pracuj, ale pritom spokojne pracuj. Dala som tam repkový olej a pomleté vločky postrúhané, teda pomleté vločky a celé Áno, vločky. a teraz? Teraz tam ide biely jogurt. Nech sa páči. Ďakujem. Áno. Jeden jogurt tam ide? Jeden? Áno, Jeden. šálka teda, no. No tak, aha, tak to Tak ešte potom je môžeme viac. dať jeden, no, lebo tie šálky sú väčšie. No, to určite, to vám otvorím. A všetko to tam dáte, aj ten cukor potom tam Aj pridáte? cukor, aj vajíčka. Aj vajíčka. Vajíčka v celku, áno? Áno. Všetko naraz. A môžete to potom Áno, už všetko miešať. zmiešať. Dobre, zatiaľ idem teda sa pozrieť za Emou. Do druhej nádoby vlastne dávam to všetko ostatné. Áno, to znamená tento pudingový prášok. Áno, pudingový prášok. Pod tým, čo bolo? Toto je špaldová múka, takže Špaldová. lyžička Lyžička špaldovej múky, áno. Dali sme tam prášok do pečiva, už Áno, som tam dala. áno. No a teraz tam dáme vajíčka. A koľko ich tam ide? 6 vajec. 6 vajec. Tiež v celku, hej? Áno, táto torta je výborná, aj keď je čerstvo upečená. Áno. Ale my ju máme najradšej chladnú z chladničky. Ona keď odstojí minimálne hodinku a špeciálne v lete je veľmi osviežujúca. A Áno. keďže tam ide všetko to ovocie, Tak to je ktoré skvelé sa navrch určite. zaleje iba želé, priehľadným. Takže je to naozaj taký tvarohovo-ovocný dezert, ale má tvar torty. Áno, rozumieme. Teraz toto, čo tu miešaš, ten cukor s maslom, to sa potom Áno, to pomieša aj spojíme. spolu. Spojíš, dobre. Dobre, tak pracuj. Emka, ale povedz, ty keď si bola malá, mala si rada sladkosti? No jasno. Áno, hej? Chodila Takže- som k babke na makové rezance, šulance, áno. proste všetky veci, ktoré babka piekla. Tak vlastne sladké. nemala si deficit sladkosti, pretože babka ti upiekla. Hej, aj keď mama veľa nepiekla, tak proste si to našla všetko u babky. Áno. Hej? Týchto orechov koľko musí byť? Tiež jedna šálka. Tiež jedna šálka. Aha, tak toto posekáš. Hej, tak? lebo boli by veľké, Áno, potom by sa áno. to rozpadávalo, takže treba ich trošku na menšie. Tak. A predpokladám, že babka je veľmi šťastná, že si sa takto dala na pečenie však. Ty si vymyslela potom nejaké recepty a bolo ich už toľko, že si povedala, že vydáš aj knihu tých receptov? To vzniklo tak spontánne. Proste mami sa ľudia pýtali, že jak je možno, že je taká štíhla stále a že Áno. určite nie je sladké. A ona povedala, že práve naopak, že je, lebo ja doma každý víkend vypekám a že aké sú to sladkosti, Aha. tak proste, že sú také zdravé. Takže inšpirovali ťa vlastne známi ľudia, aby si to teda aj napísala. Hej. Veľmi dobre. Toto je pomiešaný ten cukor s maslom. Áno, toto už je vymiešané To je hotové? to maslo. Už Áno. som to aj predviedla, že je to Áno. už vláčne, mäkké. Áno. A teraz sme vlastne dali dohromady vajíčka, tvaroh, lyžičku špaldovej múky, puding a ten prášok do pečiva. A toto všetko A spojíme potom do všetko to jedného, spojíme a vylejeme do tej formy. do tej formy a dáme Dáme piecť. piecť. Super. Takže vlastne to potom naleješ sem, premiešaš a Hej, dáme do tak. rúry. A do rúry na koľko stupňov? a Na ako dlho? 160 na hodinu, 40 minút, podľa toho, ako pečie. Toto mám veľmi rada, keď takto všetko naraz do toho dáš. Hej, také a jednoduché. upeče sa to a je to dobré, super, ešte aj zdravé. A dokonca to chutí aj chlapom. Musím Áno. povedať, lebo môj manžel má rád sladké, Ty si ale... už vydatá? Hej. Ale dieťa moje. Ja musím No. povedať na základe svojej krátkej skúsenosti cukrárky, Áno. že je to taký príjemný relax a je fascinujúce, že skutočne moja dcéra vyštudovala dejiny umenia vo Viedni a módne návrhárstvo a toto má ako hobby.
No však to je už, ale hobby, ja myslím, že kulinárstvo ako také Ale je väčšinou to býva hobby. tak, že chlapi to majú ako hobby. Tak to nie, to Ema si tiež na to neskoro prišla, lebo aj ženy máme niektoré hobby, áno, vo varení a pečení. Ja poznám také dámy, čo musia akože každú sobotu niečo napiesť, lebo chlapce niečo.